Ako by som nepomenovala svoje deti, chlapa alebo dievča. Ako prvé meno Lukas. Ak sa voláš Lukas, je to v pohode. Ale ja by som svoje dieťa nepomenovala Lukas, pretože mám s tým menom zlé skúsenosti. Mám niečo teraz na nohe. Si myslím, že to je pavúk. Mám proste s tým zlé skúsenosti, veľmi zlé skúsenosti s tým menom. Preto by som ho nepomenovala, akože keď sa voláš Lukas, mi je to pridali, ale ja by som svoje syna nepomenovala tak. Dievča by som v živote nepomenovala, a teraz sa podržte. Denise. Viem, že to je dievčenské meno, ale v nemčine je to meno pre ženu. A ja, akože Denisa v slovenčine úplne v pohode. Denis v nemčine úplne zlé. Reálne. Takže ja mám skôr chlapčenských mentorov, by som nechcela pomenovať. Teraz poviem tretie a to bude koniec. A to je znova chlap. A to je Mikuláš. Akože Sviatok Mikuláš je úplne v pohode. Úplne, že perfekt. Milujem ten sviatok. Ale proste ja nenávidela som chlapa, ktorý keď som bola v škole, tak proste my sme boli v druhej triede takí najlepší kamaráti. My sme reálne boli najlepší kamaráti, BFF reálne. Vždy si hovorili, že sme zamilovaní. Ja som síce bola troška, ale on nebol. On bol na niekoho iného. A potom v 3. ročníku sa zrazu rozhodol, že mi bude robiť zlé, alebo nie, bolo to v polku 3. ročníka, že sme sa nejak pohádali strašne, že to trvalo, myslím, že 3 dní, potom sme sa znova udobrili a od toho momentu sa choval nejak strašne divne a proste mu začal šíbať a už ja musím končiť, takže proste a tak a robili sme si úplne zlé a proste bolo to strašne divné a to je tretie meno, takže to je všetko, čo sa mám povedať. A mám vás rada a neviem, čo ešte mám dodať a proste čau.